Takže máme tu článok dneska 31.3.2024, Veľká noc v plnom prúde. Ukrajina nevyhnutne potrebuje pomoc západu, prečo je jej víťazstvo v našom najlepšom záujme. Podľa mňa v našom najlepšom záujme je už nepodporovať Ukrajinu a túto vojnu proti Rusku, ale ukončiť ju najlepšie mierovými dohodami. Lebo za tie 2 roky, lebo oni chcú pomôcť, ale tie 2 roky už im pomáhame granátmi, nábojmi, humanitárnou pomocou, lietadlami, stíhačkami, protileteckou obranou a stále žiadne výsledky. Krym je stále ruský, Luhansko, Donecko je stále ruské, dokonca Rusi nejakú tú protiofenzívu, neviem, či ste postrehli, ale nejaká protiofenzíva sa ani pomaly neudiala, čiže nič, len utopené peniaze, kopu stratených zbytočných ľudských životov a hanba pre nás ako Západ, že podporujeme režim, ktorý nemá s nami spoločné, lebo Ukrajina není ani v EÚ, ani v NATO. Takže hanba. Hanba Ukrajine a nie sláva.